Ak do toho človek ide s očakávaním úplného šitu po vzore Expendables, tak vlastne bude spokojný, pretože vie, že to mohlo dopadnúť oveľa horšie. Lenže samotná táto veta asi prezrádza, že to nedopadlo zrovna dobre. V podstate Beekeeper je klasický B-čkový akčný film, kde jeho jediný účel je dopraviť postavy A na miesto B, kde už čaká Jason Statham, ktorý ich epesne dotrhá ako noviny. Čo je presne to, čo od čistokrvného relaxačného akčného bijaku očakávate, takže žiadny problém s tým. Každopádne ja mám toho Ayera spojeného s tými kriminálkami, dobre napísanými kriminálkami. A to je asi môj problém, že som očakával viac. Ale odbremením sa a pozriem sa na to len ako na prostoduchý akčný flák. Stále je to celkom bieda. A tak sa, drahý divák, dostávame k tej hlavnej mantre akčného filmu. Akčný protagonista môže byť len taký dobrý, ako je jeho antagonista, protivník. A tu v tomto filme sú všetci antagonisti bezcharakterné podržtašky bez charizmy. A to jedna z nich je Jeremy Irons. Jeremy Irons. A tak nám zostáva už len tá akcia. Našťastie trubec Jason je po tých rokoch bytia akčnou legendou schopný lámať väzy, aj keď ho zobudíte o polnoci.